Kedy už konečne prestaneš načúvať za zatvorenými dverami, ocko? To vychovaní ľudia nerobia. Ale zvedavý ja. A to ja som. Ani sa za to nehambím, priznám sa bez bitky. Tento raz zašla priďaleko. Tá živá múmia zostala sama. Bez rúd. Otec, prosím ťa, neprezrať nikomu, čo si počul. Preboha Gabriela. Keď sa Ruth dozvedela, že Raquel nie je jej matka, čo na tom záleží, či to vedia druhý? Pred nikým nespomem, kto je jej skutočná matka. Nie, nikomu to nepoviem, môžeš pokojne spávať. Tvojmu milovanému Donovi Fernandovi vyhnala si z našej haciendy najlepšieho pracovníka. Tento problém je iba môj. A ja nepripustím, aby si Fernandovi krivdil alebo ubližoval. Ty skôr nepripustíš, aby ti niekto povedal pravdu do očí, je to tak? Nechaj ma už konečne na pokoji. Strácam trpezlivosť, otec. Nájde si radšej nejakú robotu. Stále budeš brániť toho lenivca. Gabriela. Choď už. Stále. Lásko, čistú lásku mi dnes daj, spolu nájdeme ten raj a na nič sa nepýtaj. Dievčatá, tancujme, tancujme. Stojte na chvíľočku. Čo je, Pepika? Musíme doskúšať program. Bože, na tom teraz vôbec nezáleží, moja najdrahšia. Treba tak doplnútko báť, Toto aby sa videlo, lebo je dnes sa vráti náš to je naša obloha. Nie obloha, to je taká ilúzia. Ukážem vám ten stroj, čo to pochádza. Čiže večer je tu ako na koni a musíme ho privítať, ako sa slúši. 3. Toto je ten stroj. Ten bielý. Nedá sa ho viac využiť, ale je dobrý. Zavezla tam meno. Musím sa rozlúčiť s mojou milovanou ženou. Takže vy... Je to tu meno? Nie. Prosím vás, napíšte mi to do komentárov, že či ste už mali toto takéto také isté. Ak nie, dajte like. Ak nie, dajte odber. Ak áno, dajte like. Navždy zostaneš v mojich spomienkach a v mojom srdci. Zatiaľ. Nenež mi kvety. Ahoj.